nemusíš len klásť otázky. Zdanlivo otázky sú dobré, hej, to rozpráva človeka, lenže vo vyjednávaní ľudia majú často tú bariéru, že keď ma niekto pýtať, tak ja by som nemal príliš odpovedať, lebo ako na súde, lebo niečo poviem. Takže kuriózne otázky vo vyjednávaní často nie sú úplne dobré. Sú, ale musia mať, keď sa ťa spýtam 5-6 otázok vo vyjednávaní, tak ty už začneš mať pocit, že ja som tu na spovedi, že on ma tu skúma, že a to vlastne nevýhodné. Ja tam využívam také veci, že ja to nazývam otázky, neotázky. Ja vlastne, gramaticky to nie sú otázky a ľudia na nich vždy odpovedajú. Dáš napríklad štandardnú otázku, otvorenú, potom môžeš dať urobiť napríklad zvedavosť, to sa veľmi dobre robí cez tzv. Zrkadlé, mirroring, ty niečo povieš a ja poviem, ale to nám nevychádza, ja poviem, nevychádza? A ľudia na to začnú a majú tendenciu, že on je zvedavý, tak začnú ti viac rozprávať o tom, že prečo im to nevychádza. Ďalšia otázka, neotázka, gramaticky to nie je otázka, je, že urobíš tzv. Popísanie situácie alebo popísanie emócií, že vyzerá to tak, že akoby pre vás toto bolo nejaké zásadné. To nie je otázka. A som ticho? A ja presne to nasmerujem tak, čo ja potrebujem. Keď som cítil, že tam je niečo zásadné, aby sa rozprával, tak väčšina ľudia nepovie, áno, je to zásadné. Môžu, ale väčšina ľudí povie, áno, je to zásadné, lebo a už to je to, že máme tendenciu vysvetľovať. Ja inak sa na to dosť často spadám. Áno. Ďalší spôsob je, že zosumarizuješ, čo bolo povedané. Asi ticho, že tak ak som to správne chápal, pre vás je zásadné toto a toto. Asi ticho a čakáš? A ľudia to väčšinou nevydržia, začnú ti viacej o tom rozprávať, prečo je to pre nich zásadné. Poviem potom. Takže musí si len... Alebo ešte existuje sumarizácia, kde na schvál urobíš trocha chybu. Pravili ste, že toto je zásadné a urobíš jemnú, drobnú chybu v nejakej časti a ľudia nedokážu tomu odolať, začnú ťa opravovať. Ľudia to nevedia odolať, nepovedia ti, Ježiš, to ste zle počuli, ale začnú ti to vysvetľovať. Zasa. To nie sú otázky. A keď kombinujem týchto, a ešte sú aj iné techniky, týchto veľa techník dokopy, že dáš otázku, dáš toto, tak celkovo vlastne ľudia mi odpovedajú, ale oni ani nevedia, že ja sa ich vlastne pýtam otázky, lebo to nie sú gramatické otázky. Ich mozog nemá pocit, že rozprávanie, to je super. A ešte sú iné rôzne neverbálne veci, ktoré podporujú, aby ľudia rozprávali. A to ticho,